Keď sme zostrihali video o tom, ako kňaz Marian Kufa, ináč môj známy, môj priateľ, podporil pri preberaní ceny Jozefa Miloslava Hurbana svojho brata a svojho synovca, že ich bude voliť a oni sú na kandidátke SNS, tak mi mnohí vyčítali, že robím akúsi zlú vec proti kňazovi Marianovi Kufovi. Nie. Išlo len o to, aby sme mu povedali, že smeráci ináč hovoria doma, ináč v Európe. A teraz je tu vlastne dokument, ktorý sa mi objavil na obrazovke o Andrejovi Dankovi, ktorý podporuje LGBTI. No pozrite si to a posúďte to sami. Som veľmi rád, že žijem v štáte, kde v sobotu môžu vyjadriť svoje názory na jednej strane ľudia podporujúci LGBTI, na druhej strane hrdí na rodinu. Demonstrovať svoju sexuálnu orientáciu, to s nami prišli aj niektoré matky a otcovia, naši rodičia, rodina a známi, ktorí našťastie nikdy takýmto neinformovaným komentárom. When you poured out your heart, I didn't waste it. Oh, 'cause there's nothing like your love. Aby sme neboli farizei, každý deň ináč komunikovali. Tak sa robí politika. Priatelia, naozaj tak sa robí politika, že raz tak a raz inak. Ľudia, čomu máme vlastne veriť? Som veľmi rád, že žijem v štáte, kde v sobotu môžu vyjadriť svoje názory na jednej strane ľudia podporujúci LGBTI. A môj Bože, ľudia, okej, už sa nachádzame tuto v Bratislave. Sme pri Pride, snažíme sa nájsť nejaký že hlavný vchod. Všetci sú z nás extrémne pohoršení. Vrátame tu ako policajtov. Nikdy ste z mojich úst aj nikoho nemohli počuť, že islám je zlý. Opakovane som hovoril, že som ako vysokoškolák 3 roky vyznávačom islámu býval. Opakovane to budem zdôrazňovať. Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. No a tu zrazu počúvajte. Najvážnejším problémom, ktorým vidíme v podobe Európskej únie a oblasti, ktoré absolútne únia zlyháva, je islamizácia. Je schopný konfrontovať stav a reálnu hrozbu, ktorá z islamizácie hrozí a je schopný touto formou Slovákom tlmočiť to, že to problém, ktorý tu v priebehu 10 až 20 rokov môže mať také nedozierne následky, ako je cigánsky problém. No a ten problém už teraz tu je. Andrej Danko, čo budeme robiť? Budeme ťa voliť? Nikdy ste z mojich úst aj nikoho nemohli počuť, že islám je zlý. Že nie, že Ukrajina ani Turecko nemajú čo robiť ani v Únii, nemajú čo robiť ani v NATO. Turecko ako krajina islamského pôvodu. Sami vidíte, čo robia islamisti. A bol som príjemne prekvapený, keď Merkelová vyčlenila peniaze pre Kurdov, ktorí bojujú proti islamistom. Vieme byť garancia toho, čo nevie byť žiadna politická scéna vrátane Smeru. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. Belovi Bugárovi aj to ľudské dobro. Naozaj, keby ste ho videli, a poviem to exkluzívne dnes, takého dojatého, nechcem povedať do slzám, aby sme vedeli rozdávať lásku, pohľad. Nože, ja by som tieto veci povedal, keby nebol predvolený boj, ten ale je, to znamená, že mnohí ma budú prenasledovať. Prečo to teraz hovorím, ale kedy, keď nie teraz. Keď som Andrejovi Dankovi povedal, navrhol, keď sa ma pýtal, čo ako predseda Matice mu odporúčam, odporúčal som mu učiť dejepis na všetkých slovenských školách, na všetkých slovenských školách, po slovenských, zo slovenských učebníc. A on mi povedal, a čo povie na to Bugár? Bugár! Takže kto tu vládne? Danko alebo Bugár? Teda kto tu vládol? Pán Danko, ja musím povedať, vy dnes ste ten, kto klame. To klame. A viete, v čom klamete? Vy klamete vo všetkých zásadných postojoch. Vy ste pred voľbami v roku 2016 bojovali proti islamu, pred voľbami v roku 2016 bojovali proti NATO veľmi výrazným spôsobom. Mám tu vaše citáty, ak bude čas, môžeme si to povedať. A dnes
Pozrite sa na vaše skutky. Dnes vy dávate disciplinárny podnet na poslanca Mizika a poslanca Mazurika za to, že kritizovali islám. Dnes vy máte citát celoslovenský známy, ktorý hovorí, nikto sa nebude z islamu vysmievať a popierať ho. To je dnes súčasný Andrej Danko. Ale čo je najhoršie, pán Danko, vy ste hlasovali dvakrát za rozšírenie NATO. Vy ste hlasovali za to, aby slovenskí vojaci išli dvakrát na ruské hranice a SNS pod vašim vedením hlasovala za pozvanie pre amerických vojakov na Slovensko. To je dnes reálna politika SNS, pán Danko. Aj vaša osobná, máme tu výpis vašich osobných hlasovaní, to nie je vlastenectvo. Ja fakt neviem, čo na to povedať. Najradšej by som slovenskú národnú a vlasteneckú scénu zjednocoval, ale pod čím vedením? Andrej Danko, pod tvojim nie.